Takže ešte predtým, ak si to orejtujeme, nebudeme nechať odpadky na stole. Sme v Žiline na street foode, máme tu burger, Regal Underground. Idem to pochutnávať nejaké bombice, uvidíme čo to bude, aké to bude. Ty kokos, kamaríde. Pozeraj na to. Na výbornú. Idem ochutnať niečo ďalšie. OK, takže zistil som, že tuto v Žiline na festivale sa nachádza aplikácia Horecon, cez ktorú si vieš nájsť konkrétne jedlo, za ktorým chceš ísť. My sme chceli momentálne podpecníky, takže nás to donieslo sem. Kameraman Lukáš. Podpecníky. Potom, keď dáš recenziu na konkrétne jedlo, tak aj ľudia, keď si to vyhľadajú, tak vedia nájsť to jedlo, čo si aj ty orecenzoval. Máme podpecník. Suchý podpecník, tvrdý. Wow, proste. Prosím vás, páne, vy máte podpecník a chutí vám to? Ešte neskús? Nie? OK. Nebudeme nechať odpadky na stole. 1 hviezda z 5. Ideme ďalej. Objednal som si to zo Spezax. Sú to nejaké palacinky nabité. A tuto, naľavo, ma už čaká QR kódik, kde im hneď dám recenziu potom, ako to dojem. Mám tu palacinky, sú tu nejaké jahody, vidím, maliny, pistáciový krém, šlahačka a proste palacinky sú pod tým. Wow, to cesto, taký jak nadýchaný obláčik, jak palacinka. Je to niečo nezvyčajné, musím dať 5 hviezdičiek, lebo toto mi naozaj chutilo. Takže môžeme na budúce niekde spoločne v okolí Žiliny nájsť nejaké ďalšie zaujímavé podniky. Respektíve môžeme nájsť nejaké ďalšie zaujímavé jedlá.